Zdravím ľudia, tu je Martez.sk. Dneska budem hovoriť o Microsofte a som rád, že konečne môžem povedať to, čo si myslím už dlho, ale zelení to nevidia, že Microsoft si kope hrob sám, nepotrebuje ani konkurenciu, hrob je vlastne už vykopaný, už sa len musí povedať, keď bude pohreb, pretože opäť Microsoft klamal, aj Phil Spencer klamal, dalo by sa povedať, že v Microsofte im totálne preplo a zvýšili sa ceny Game Passu a keď ich ľudia budú v tomto podporovať, tak to pôjde ešte do väčšej záhuby. Normálne mi je ľúto, že ten leak dementovali, ale o tom všetkom, že aj stratili $300 miliónov kvôli Game Passu a Call of Duty, vám teraz idem povedať, čo sa to deje, máme na to čas, tak poďme na to. Pretože spoločnosť Microsoft sa rozhodla k razantnému a idiotskému kroku. Cena predplatného Game Passu vzrastie o závratnú polovicu. Navyše služba teraz bude rozdelená na 3 tarify. Game Pass Ultimate, Game Pass Premium a Game Pass Essential. A ja vám teraz idem povedať, ako ktorá služba za koľko bude, za koľko veľa peňazí. Game Pass Ultimate bude za 669 korún, až teda u nás 27 eur. Predtým to bolo za 436 korún. Game Pass Premium bude za 329 korún, teda mesačné u nás 13 eur. A Game Pass Essential bude za 239 korún mesačné, teda 9 eur u nás. A PC Game Pass 369 korún, teda 15 eur u nás, predtým bolo za 299 korún. Game Pass Core sa od dnešného dňa mení na Game Pass Essential. Pokiaľ poháňate po všetkom a radi by ste hrali hry v deň vydania a využívali knižnicu EA Play a Ubisoft Plus Classic, tak budete musieť siahnuť po Game Pass Ultimate. Okrem streamovania, online hrania a ďalší výhod bude od 18. novembra do Game Passu Ultimate zahrnutá služba Fortnite Crew v hodnote $12 mesačne. Vieme, že nie každý chce od Xboxu to isté, preto Game Pass vylepšujeme, aby sme všetkým hráčom ponúkli väčšiu flexibilitu, výber a hodnotu, či už milujete novinky hneď deň vydania, objavovanie skrytých pokladov, alebo hranie na viacerých zariadeniach a obrazovkách naprieč konzolami, Xbox na PC, Xbox Cloud uvádza Microsoft. Essential je určený pre hráčov, ktorí chcú zažiť to najlepšie zo sveta Xboxu. Vďaka prístupu k hrám na konzolách, PC aj Cloudu je ľahké okamžite naskočiť do hrania, či už dávate prednosť solovým dobrodružstvám alebo hraniu s priateľmi. Prepracovaný plán Essential zahrňa neobmedzené cloudové hranie, online multiplayer, herné bonusy a program Rewards with Xbox a k tomu starostlivo vybraný katalóg viac ako 50 hier hrateľných na konzole aj PC. Knižnica Essential je teraz plne dostupná aj na PC a ponúka tituly ako Hades, City Skylines Remaster, Stardew Valley alebo Warhammer 40 000 Dark Tide. Navyše získate neobmedzený cloud gaming, ktorý vám umožní hrať hry vrátane niektorých, ktoré vlastníte na vami zvolených zariadeniach a tým pádom aj väčšiu slobodu hrať po svojom. Predplatitelia majú tiež prístup k herným bonusom niektorých z najväčších titulov ako sú League of Legends, Call of Duty Warzone a Overwatch 2. Premium má ponuku viac flexibility a hodnoty pre tých, ktorí chcú hrať podľa vlastných podmienok za výnimočnú cenu. Premium poskytuje prístup k širšej knižnici skvelých hier a rozšíruje zážitok z hrania Xboxu na konzole, PC aj cloude. Predplatitelia Premium teraz získajú viac hier ako kedykoľvek predtým, od najväčších hitov až po skryté klenoty s prístupom k viac ako 200 hrám na konzolách, Xboxe, PC a podporovaných zariadeniach. Knižnica, do ktorej pribudlo viac ako 40 nových hier, je teraz hrateľná aj na PC. Nechýbajú v nej nestarnúce klasiky ako Minecraft, Forza Horizon 5 alebo Grand Theft Auto 5. Navyše majú predplatitelia Premium k dispozícii novinky ako Diablo 4, Hogwarts Legacy a tiež
nové hry vydané Xboxom počas jedného roka od ich uvedenia. S výnimkou Call of Duty samozrejme. Cloudové hranie v rámci Premium tiež rozširuje. Predplatitelia si teraz užijú neobmedzený cloud gaming vrátane vybraných hier, ktoré vlastní a nové herné bonusy v niektorých z najväčších titulov ako sú League of Legends, Call of Duty Warzone a Tom Clancy's Rainbow Six Siege X. Okamžite tak odomknú kozmetické predmety a postavy. Microsoft o vylepšenom Ultimate hovorí ako o predplatnom pre hráčov, ktorí chcú to najlepšie zo všetkého. Ide o doposiaľ najrozsáhlejší upgrade, ktorý prináša viac hier den vydania ako kedykoľvek predtým. Fortnite Crew a Ubisoft Plus Classic prvýkrát v histórii, vylepšenú kvalitu streamovania cez Xbox Cloud Gaming až od 1440p, Xbox Rewards a ďalšie. Predplatitelia Ultimate novo získajú prístup k viac ako 75 hrám v deň vydania ročne. Medzi nimi nechýbajú tituly ako Call of Duty Black Ops 7, High on Life 2, Keeper, Ninja Gaiden 4 alebo The Outer Worlds 2. Tie doplnia stále rastúcu knižnicu viac ako 400 hier, ktoré je možné hrať na konzolách, Xboxe, PC aj cloude na podporovaných zariadeniach. Už je to viac ako 45 nových hier, napríklad Blueprints, Clear Obscure Expansion 33, Hollow Knight, Silksong spolu s exkluzívnymi výhodami, ako je prístup GA Play. Teraz už len PC Game Pass, stovky hier pre PC, nové hry už denných vydania, vrátane nových hier vydaných pre Xbox a hier od tretích strán, výhody pre hry ako League of Legends a Call of Duty Warzone, zahrná to EA Play. Zdraženie Game Passu vraj zapadá do širšieho trendu rastúcich cien naprieč herným priemyslom. Xbox konzoly sa poslednom roku dočkali niekoľkých vln zdražovania. Je to šialené, čo teraz Microsoft urobil. Dať za Ultimate 28 €. To je veľa. Aj ten Essential 9 €, aby ste mohli len hrať multiplayer. Sa nečudujem ľuďom na Xboxe, že povedali, že končia s predplatným. Že to nebudú skrátka platiť. Pritom Microsoft nám tvrdil, že Game Passu sa darí, že paráda, sú ziskoví. No vidíme, ako sú ziskoví. My už dávno vieme, že Game Pass nemá zmysel. Sony a Nintendo vedia, že Game Pass nemá zmysel, preto nenaskočili na ten ich vlak a Microsoft je teraz v sračkách. A to není posledné zdražovanie. Verte mi, že o rok, o dva príde k ďalšiemu zvýšeniu. Pretože Game Pass stále dotuje, je naozaj v strate. Phil Spencer klamal, ako som tvrdil, a im teraz vlastne doslova Microsofte jeblo tam tým ľuďom. Teraz čo urobili? Xbox je mŕtvola týmto zvýšením. A samozrejme to vyvolalo obrovskú vlnu nevole a máme tu aj vyjadrenie, veľmi podľa mňa šikovné vyjadrenie, ktoré nám znova ukazuje pravdu, ako Microsoft sa mýlil s celým Game Passom a vlastne s celým Xboxom. Už od Xboxu von, oni sú na vlne straty a hlúpych rozhodnutí. Pretože nie je tomu tak dávno, čo tu bol spor medzi Americkou federálnou obchodnou komisiou FTC a Microsoftom. Regulátori pred akvizíciou Activisionu Blizzard King varovali a upozorňovali, že spojenie dvoch gigantov povedie k menšej konkurencii, vyššej cene a prepušťaniu. Bývalá predsedníčka FTC Lian Khan v rokoch 21 až 24 sa snažila spojenie Microsoftu a Activisionu Blizzard zablokovať, pripomenula, že firma v roku 2023 tvrdila opak. Microsoft na súde výslovne uviedol, že akvizícia Activision Blizzard nepovedie k zvýšeniu cien Game Passu. A čo vidíme dnes? Výrazné zdraženie a masívne prepušťanie, ktoré poškodzuje ako hráčov, tak aj samozrejme vývojárov. Bloomberg medzi tým upozornil, že Microsoft sa v lani dobrovoľne vzdal viac ako $300 miliónov z predaja Call of Duty na konzolách a PC. Agentúra sa to dozvedela od bývalého zamestnanca. To mohol byť jeden z faktorov, prečo teraz hľadá nové spôsoby, ako zvýšiť príjmy. Nové diely Call of Duty budú dostupné iba v najdrahšom variante Game Passu Ultimate. Otázkou je, kedy sa dostanú do Game Pass Premium, pretože nie sú sľubované ani počas jedného roka od vydania hry. Akvizícia Activision Blizzard za $69 miliárd
bola dokončená po tom, čo americký súd zamietol žiadosť FTC o predbežné opatrenie. Komisia sa síce pokúsila rozhodnutie zvrátiť, ale tento rok na jar svoj odpor definitívne vzdala. Prezident Microsoftu Brad Smith vtedy výsledok označil za víťazstvo zdravého rozumu aj hráčov po celej krajine. Ohľadom toho Call of Duty Black Ops 6 ale rád pripomeniem, že aj napriek Game Passu to malo rekordný launch, ale to práve na PlayStation konzole, kde si to zakúpilo 82% hráčov. Čiže Game Pass bol iba taký prd v galotách a som rád, že to vyšlo na svetlo, ako to je. Aj že Game Pass skrátka nemá budúcnosť. Veľa vývojárov to už povedalo a je to tak. Aby možno Game Pass mal vôbec nejaký zmysel, oni ho budú musieť zvyhnúť na 50 € mesačne. A aj to nebude žiadne terno, pretože už teraz tých 30 € je šialených a ľudia do toho nepôjdu. Iba zaslepení fanboyi. A aj tým zaslepeným to dojde a budú radi a budú si platiť iba ten predražený multiplayer za 9 € mesačne. A Microsoft si neuvedomuje, že tuto nemáme Netflix, Apple, Disney+. Takáto služba nepatrí do hernej sféry. Game Pass tak či tak bude musieť zaniknúť a popri tom všetkom vyšiel na povrch aj leak, že možno Microsoft ani nepôjde do ďalšej konzoly, že oni budú využívať len služby. A samozrejme po tom všetkom, po tom zdražení museli urobiť rýchly damage control a povedali, že to není pravda, že oni pôjdu aj do ďalšieho Xboxu. Pritom ja verím tomu, že oni to neplánovali, ale keďže zistili, ako to s Game Passom teraz pokazili a v akej sú obrovskej strate, že musia ísť do toho Xboxu, najradšej by do toho neišli. Mysleli si, že celý svet sa poserie z ich Game Passu, ale z toho, že v Microsofte im preplo v hlavách, že sú sprostí a nevedia, čo robia, urobia drahú akvizíciu a zo Starfieldu bol prepadák. A o tomto by sa dalo tvrdiť veľa, no už len stačí ohlásiť, kedy bude ten pohreb Microsoftu, pár ľudí si tam poplače a ideme ďalej. Proste, kto chce ísť do zdravého hrania, tak na PC, mať Steam, hotovo, kúpite si PlayStation, tam je to zdravé a oni ešte do toho pridajú Ubisoft Classic a EA Play, no to sme potrebovali. Nikto si to nežiadal, to len Microsoft si myslí, že sme to potrebovali. Nič z toho sme nepotrebovali. A klamali, že zvyšovať sa nebude a že sa darilo. Ale povedzte mi, čo si vymyslíte o tejto šialenej situácii, o tom, že Microsoft ani nevie, čo robí. Každý mesiac iné prehlásenia nás klamali jedno s druhým, ale ja vás neklamem a za to si zaslúžim like a odber. Nech sa vám darí. Majte sa zatiaľ.